No, tanky vynecháme. Tanky přijdou později. A čo nám pribudlo? TBD-1 Devastátor. No. To už má bomby v základnej, vo výbave, zaujímavé. Vypadá to pekne. Vypadá to pekne. Modifikácie. 12 stolibroviek. Torpédo. 2 typy. Mark 3 a Mark 3. Chudáček. Mark 8 torpédo. Mark 8 torpédo. Jaký je v tom? Aha, jasné. Toto sa odhadzuje pri rýchlosti maximálne 205 a toto môžeš odhodiť pri rýchlosti až 518 km. Dve 500 librovky a 600 libroviek. Ďalej to má jednu 12 a jednu 7,62 a to je strelec, asi predpokladám za ja. Takže dokonca to má pancierovaný prednú časť za motorom. Má to 3 členov, to má pilot, gunner. Nádrže v krídlach. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 12 bomb v základe, celkom slušná výbava. Sice len teda 100 librovky, ale to je nejakých 45 kg plus minus. Môže byť. Zajímavé sa na mňa vyplazuje lietadla. Všimol si, keď máš viacej lietadiel, ak sa teraz vyplazia? No. Keď si klikneš na lietadla, kde máš pod jedným záložkou viacej lietadiel, tak sa to teraz, nedáva sa to doprave, jak to bolo, ale teraz sa to vyroluje dole pod sebou. Podívám se. No, čo nám teda pribudlo? E4 tam je. Tak pozriem si zoznam. Takže nový render vodných plôch. Renderovanie je založené na reálnej fyzike svetla. Podpora 64-bitového klienta. Pekné, to som si všimol. Nové zničiteľné prostredie. Na to som zvedavý, pretože na servery to nejak moc nefungovalo. Strieľal som tam do rôznych budov s rôznou muníciou, s rôznou technikou. Dokonca aj s bombardérmi som tam hádzal bombu na zem a na budovy nič. Takže na to som zvedavý. Takže USA lietadlá. Začneme lietadlami, keďže som pilot. Podivu. SB2C4. Lightning je tam novej. Jo, Lightningov málo by tuším 4 nové, uvidíme koľko ich nakoniec pridali. No ale teda, prvé v zozname teda není síce, začneme podľa tírov, takže prvý je TBD, to už sme pozerali. Potom nám tam teda pridali čo nové, SB2C je nové. SB2C, to je, ak sa nemýlim, nie som síce odborník na techniku, ale je to vylepšená verzia Helldiveru. Pozrieme sa na ňo. Tento nový engine NVIDIA
Vypadá to zaujímavé, no. Ja osobne síce dávam prednosť AMD, ale budiš. Uvidíme, ako sa to vyvinie. Všetci dobre vieme, ako funguje NVIDIA Engine, NVIDIA Gameworks, ako funguje. Viď aktuálne Batman. Nevím. Batmana Sekundu, nevím. niekto mi zvoní. Takže som tu, pokračujeme v pozeraní v preview nového patchu 1.5.3 War Thunder Firestorm. Armor to má. Ja všimol som si teraz, že keď si v hangári a dáš si zobrazenie armoru, tak je rôzne ten pancier farebne rôzne znázornený. Je napríklad žltý, červený, nejaký zelenkastý a bledozelenkastý. Červené, sklo je červené. To je pekné. Pozrieme si kameru X-Ray, tam sa nič nezmenilo. Jedine, čo by mohli spraviť, čo mne osobne vadí, že keď tam máš viacej, keď má lietadlo viacej zbraní, viacej výzbroje, keď klikneš proste na ten samogulomet, tak nevieš, mohlo by ti to napísať niečo viac, no vieš, že napríklad je to kaliber 12, kaliber 20 a nie len proste ofenzíve armament. Mohlo by to podať viacej informácií. Taký detail, čo by mohol Gaijin spraviť do budúcna. Modifikácie, takže celkom slušná výzbroj, podvesná aj závesná. 827 mm rakiet, super, Havary. 1000 librovka, bomby, to má torpéda, vynikajúce. Celkom slušné, má to 2 20-ky, a len 2. Jedna vežička 762, dvojča dokonca, vynikajúce dvojča, takže super. Takže čo ďalej? Ďalej tu máme lightingy, jo, tu je P38E, lighting P38E, P38E. Jo, aha, tu napíšu, že P38K bude limitovaný, ktorý bude dostupný behom špeciálnych budúcich eventov. Takže P38E. No, celkom tiež zaujímavé. To klasický lighting. Neviem, aký je len rozdiel presne oproti tej staršej verzii, čo už je vo War Thunderi. Modifikácia. 1 20 a 4 12 klasika. Ten bumerang je teďka normálně zabiják jak prase. Ten první. Jo? Ty srdečky sa ešte nedostalo. to rozstřílí na cucky. P38G a P38E, neviem, asi E bude asi early verzia nejaká. Takže potom tu pribudli P38E verzia, novšia verzia, a ja pozerám, že je rýchlejšia. A teda nenachádza sa na druhom týre, ale nachádza sa na 4. týre, ten nový lighting. A má 635, respektíve 660, keďže tuto mám vyskúmanú do fullu. Dobre, okrem rakiet. Ale motorovú časť mám vo fulle, takže toto má maximálku papierovú samozrejme, 660 km. Vo výške 8 km. A nová P38 je
Tu napíšu 693, takže kapa je asi zhruba o 30 km plus minus papierovo rýchlejšia. Takže sa pozrieme na ňu. Strieborná. Vypadá to pekne. Musím teda povedať, akože, že ten engine nový vypadá zaujímavo, každopádne. Ale mohli použiť aj nejaký lepší engine, určite podľa mňa, nemusel to byť zrovna od Nvidia. Mohol to byť ale inakší engine, tých engineov je viacej, mne sa osobne ľúbi napríklad Unreal Engine. Takže vypadá tiež perfektne. Neviem, či si videl nového Dooma. Viděl, těším se na to. Taky sa teším. To len tak medzi rečou, aby reč nestála. Takže pancírovanie má vpredu za motorom, sedačku vzadu za pilotom a sklíčko, klasický dvojmotorový lighting, čo k nemu povedať, rýchly zabijak. Rýchly zabijak. Pozrieme sa na ďalší P38L, lighting P38L. Ten má 690 maximálku. Pancierovanie, X-ray a modifikácie. No a tento je prvý lighting v hre, ktorý má možnosť niesť závesné bomby a raketky. A zostáva mu klasická výzbroj 1.20 a 4.12. Takže celkom slušné. Konečne bude mať aj lighting, možnosť bombardovať, len ma zaujímalo, kde bude mať bomby. Či bude mať pravdepodobne asi zavesené pod krídlami, keďže nevidím, kde by tu mal pumovnicu. Nikde pravdepodobne, takže to potom pozrieme na testovací let, vyskúmame a pozrieme sa. Za Američanov, čo nám tu ešte pribudlo? To je asi všetko za Američanov. Žiadne prémiové nepribudli. Tu na popresúvali sa niektoré lietadielka, sa zlúčili. Možno battle rating sa nejak pomenil. Inak čo sa týka interfejsu, tak tu na dole sú achievementy, v podstate budgety, boostry, wagery, tie sa presunuli dole. Čo je v podstate fajn, že človek aspoň to má hneď po ruke, len na to klikne a aktivuje to. Priatelia, teraz neviem, či sú všetci, fungujú, funguje, priatelia, funguje, dobré. Neblbne to zatiaľ, takže fajn. Maria motor hajzlo. Čo sa dobre, pozrieme sa na Nemcov. Čo pribudlo Nemcom? Nemcov do prémiovej techniky nepribudlo nič. Pribudol to nový Dornier 17Z7. Je to bombardér. Bombardérik. Zo začiatku éry bombardérov vojnových. Máme sa, čo tu máme? 650, jedna 250-ková bomba. Má to tu jednu 20-ku, 3 sedmičky a 2x sekundu. Zase mi niekto zvoní. User disconnected from your channel.
Tak, pokračujeme. Takže má to dohromady strelcov koľko? 1,20, to je vpredu? To bude asi vpredu, tu na toto. Víš, práve teraz by sa to hodilo, keby tam bol napísaný popis, že je to 20 mm kaliber, príklad. No, ale keďže to tam není, tak môžem len odhadnúť, ale podľa veľkosti odhadujem, že to teda bude 20. Je teraz otázne, že či to má k dispozícii, toto asi pilot ovláda, by som povedal. Tipujem si. Takže vpredu sú 1, 2, 3 sedmičky, 1,20. A vzadu sú dva strelci, ktorí majú machine gun 15. 7,92. Má to celkom veľké, fajné nádrže. Takže keď to budete chcieť sundať, tak z vrchu. Pekne to bude horeť určite. Tak, čo tu máme ďalšie pre Nemcov? Nemecko. E100. Limitovaný tank dostupný behom budúcich špeciálnych eventov, takže zatiaľ nič. A potom nám tu pribudlo nám tu, kde je tá 109? Kam ho dali? Tu na E4, to je ona, BF109 E4. Takže nám dali nového Emila. Si tu, Fluffy? Fluffy tu není. Channel switched. Tak, fajn. Tak, pokračujeme. Takže nový Emil pribudol, ktorý má pancierovanie vzadu za pilotom, ochranné. X-ray nám čo povie? Výzbroj, že tu je chladenie a palivová nádrž za prdelov pilota. Takže klasický motor, usporiadanie. No a má to 2 20 a 2 sedmičky. Zajímavé. Tipujem, že v nose budú sedmičky a tu budú 20. Tuto by sa zišlo, keby Gaijin spravil nadpisy, že by to ukazovalo, že aký názov, respektíve by tam bol názov, že čo je to za gulomet. To by bolo fajn, to by mohli spraviť. To je do budúcna taká maličká vecička. No. Čo ďalej? Dorniery pribudli 109 E7U2. Ten tu pravdepodobne nevidím ho tu. 109 U2. 109 U2. 109 1, 109 U2 tu nevidím. 109 Ečko, nič také tu nie je, takže to bude dostupný behom špeciálneho budúceho eventu. Dobre. Takže ešte by tu mal byť Dornier ďalší, a to nie je tu na bombardovacej línii. Toto je Dornier, to je v podstate útočný, ťažký stíhač, no a toto je bombardér Dornier, stredný. Dornier 17Z2. Ale ideš. No, nemôžem si na to zvyknúť, toto je blbosť. Takže preview. Takže pancierovanie pravdepodobne 8,5 mm, takže všetko je to žltým, takže pokiaľ je panciera má rovnakú hrúbku, tak bude jednou farbou. To je zaujímavé, to spravili dobre, to im kvitujem. X-ray.
Takže čo tu máme? Máme modifikáciu. Takže 7,92 a 7 strelcov. Slušné. Výzbroj. 10,50, 250, 250 môže byť klasika. Bombardér, ako sa patrí na prvý tier, takže môžeme sa preletieť neskôr. Takže čo nového ešte? Nemcov, pravdepodobne to je všetko. Takže tie 197U2 bude dostupný behom budúcich špeciálnych eventov. Uvidíme kedy. Uvidíme kedy sa líši sa hlavne rekrytom kabíny. Uvidíme teda. A bude môcť aj bomby. Čítam na Deoblogu, takže tešíme sa, uvidíme, kedy bude dostupná. Môžeme sa pozrieť na Rusov, čo dostali Rusi do lietadiel. Takže no, je tu Jak 9B a petliakov P8. Poďme, čo je prvé. Prvý je Jak, takže Jak 9B. Je to nový Jak do ruského stromu Jakov. Tento Jak môže nesť bomby. Takže sa bude dať použiť aj na bombardovanie. No, tu nám má vzadu 8 mm pancírovanie a sklo má 64 mm pancier, takže preto je to farebné rozlišené. Čím vyšší pancier, tým v podstate červenejšia, farebnejšia farba. Dobre to spravili. No, klasika Jak 1,20 a 1,12. Kde to má tu na nose motora teda a jedna je hore cez motor. No, bude to môcť niesť, ak sa nemýlim, 4 bomby maximálne a tie bomby 100 kg. Postupne sa budú odomykať 100, 200, 300, 400. Takže klasika, rýchlosť maximálka 591, papierová rýchlosť. Uvidíme, či to bude ďalšie ruské UFO, alebo či to bude, ako to bude. Som zvedavý na tie nové letové modely, upravené, ako sú sa chovajú teraz, takže uvidíme. Poďme sa teraz teda pozrieť na Petliakova. Petliakov P8, prezývaný aj ako ruská lietajúca obrnená teraz mi vypadlo to slovo. Pevnosť, áno, to je to správne slovo. Je to veľmi zaujímavé lietadlo. Z toho dôvodu, že strelcov zadných má dvoch, a tých dvaja, teda respektíve ich je viacej, ale dvaja strelci vzadu sú umiestnení za motorovými gondolmi dole pri podvozku, takže bude to veľmi zaujímavé. U nás si sedí jeden strelec dozadu, druhý strelec dozadu. Je to každopádne zaujímavé, že sedieť za v podstate teda v podvozku, podvozkovej gondole, takže uvidíme. Každopádne vypadá to veľmi zaujímavé. Má dohromady, to má koľko strelcov? Cipána, to má 2 20-ky, švaky, 2 17-ky, bereziny a 1 7-čku.
A kde budú 20-ky? Opäť to chýba proste to, čo vravím, že by tu mohlo byť napísané, že čo je to za gulomet. No ale toto by mohlo byť čo, keď to odhadneme, že to je veľká zbraň, tak pravdepodobne toto je pilot, druhý pilot, bombomečík, no a toto bude asi tá sedmička, dvojča vpredu, potom je tam dve 12-ky, nejak mi to nevychádza, dve 20-ky. Jo, aha, ešte tu som na jedného zabudol strelca, ktorý je úplne vzadu, takže dozadu to má celkom 4 strelcov. To je fajn, to je velice dobré, velice dobré. Kde to má všade strelcov? Takže vpredu sú teda sedmička. Toto bude asi jedna 20-ka, druhá 20-ka a pod krídlami budú 12-ky. Podľa toho, jak podľa tej veľkosti dĺžky hlavne usudzujem, že to budú 20-ky, hej. A toto budú 12-ky. Tak fajn. Výzbroj 40 50-ek, 40 stoviek, 12 250-ek, 6 500-ek, 4 tisícky a 1 5000-ka. Takže to som zvedavý na ten bombový splash, ako to bude vyzerať, čo to bude za výbuch. Takže Rusi nedostali už viacej lietadiel, že to je všetko. Dostali tam len 2. Ďalej tu máme Britov. Briti dostali čo? Dostali Hunter F1. To je zaujímavé. Hunter F1. No, takže klasický často model, že najlepší britský proudový letoun. Reprezentovaný vrcholovými verziami Glostermeterov. Takže bol to v podstate konkurent pre MiG-15. A uvidíme teda, ako to bude lietať. Vypadá to veľmi pekné lietadlo, pozrieme sa na ňo. Takže je v strome, v prvom strome za... Prehodili stromy? Zaujímavé. Prehodili vampírov do prvého stromu. Zaujímavé. Tam je zmena. Spitfire, Tempest. Som zvedavý, jak lietajú moje obľúbené Tempesty. Takže poďme sa pozrieť na Hunter F1. Pekný, krásny strieborný drak. Klasika. Pozrieme sa. Motor, klasicky dlhý. Palivové nádrže. Separované, rozdelené okolo motoru. Mám dve časti. Ovládacie prvky, pilot, má to 4 30-ky. Čož bude celkom slušná rezačka. Sú to 30 mm kanóny značky Aden, 600 nábojov, takže máte 150 na hlave. Munícia, klasika, Air Target, Crown Target, Stolt. No a maximálne tohto levelu lietadla je 1108 km vo výške mora, alebo teda, no lenže tu je otázne, keďže tu nás výška mora je aj niekedy nižšie aj vyššie, podľa toho na akej mape, respektíve výška pevniny, aby som bol teda presne netrepal blbosti. Každopádne uvidíme, má to celkom slušnú stupavosť, až na to zatáčanie. No uvidíme, ako to bude lietať. No a posledný národ sú Japonci. Pozrieme sa, čo nového dostali Japonci. Z lietadiel.
Jediné nové je A7M1. No a je to japonský prototyp. A7M1 vylepšený, vybavený motorom NK9H, ktorý netrpel s problémami podmotorovaním ako predchodca Nazera. No a mal výbornú rýchlosť a extrémnu stúpavosť a do výšky 6 km sa mohol dostať za čas zhruba 6 minút. Maximálna rýchlosť bola 615, čo bolo trošku viac ako Zero. V kombinácii s vynikajúcou obratnosťou a perfektnou výzbrojou sa mohol v podstate teda rovnať aj protivníkom. A uvidíme teda, ako to lieta. Som veľmi zvedavý, pretože Japonci sú môj obľúbený národ vo War Thunderi. Takže sa poďme pozrieť, ako to vypadá. Kamufláž. Zaujímavá, taká nejaká oranžová. Kamufláž. Má to výzbroj 2 20 a 2 13,2 mm. Výzbroj 20 200 na hlaveň a 13 má 300 na hlaveň, čo je celkom slušné na streľbu. Vydrží to aj na viacej zo strelov. Má tu vzadu pancierovanie a vpredu 70 mm čelné sklo na ochranu pilota spredu. No, výzbroj je v krídlach. Pokladám, že toto väčšie bude 30, toto menšie bude 13. Opäť zase by sa tu zišlo, keby sa tu zobrazovalo, že čo je čo, to by bolo fajn. Nemuseli by sme hádať. Chladenie, nádrže, to má v krídlach a vzadu, takže uvidíme, či to bude horeť ako klasický Japonec, lebo už by to malo mať toto teda lepšie pancierovanie a nemalo by to tak horieť. Uvidíme. Modifikácie. Klasický japonský 60 kg bomby, 13, 20 a maximálna rýchlosť teda 615 km, stúpavosť 16,7 a turn time otáčanie za 18 sekúnd. Uvidíme, ako to bude, ako sa s tým bude lietať. Vypadá to celkom zaujímavo, určite si to kúpim, keď bude vianočná akcia. No, nekupovať teraz, nie. Takže poďme sa pozrieť na techniku, tankovú techniku. Tanková technika. Ja teda moc tanky nejazdím, takže to tak vypadá. Americké tanky mám teda vyjazdené len po dvojky. USA T92. T92. Takže to bude tu na toto. Čudo veľké. Vypadá to zaujímavé, trošku futuristicky. To vyzerá. Takže pancier. To má celkom relatívne slabý, takže bude sa tomu treba vyhýbať priamym zásahom, pretože bude po vás. Hej, z boku 19 mm, nič moc proste. Nič moc proste a určite sa bude treba skrývať. Nádrže to mám vzadu hodne veľké, vpredu to má prevodovku, motor, má to raz, 2, 3, 4 posádky členov, má výzbroj. Čo to tvorí výzbroj? 76 mm kanón, ktorý používa muníciu, ako vidíte, rôznu. Toto je niečo stabilizované, stabilizovaná munícia. Pokiaľ, že nie som teda tankový expert, takže to bude len čisto také for fun. Tu máme dokonca munícia, ktorá pozerám, že lieta s rýchlosťou zvuku má len 1000, respektíve
Dokonca to má teda jednu 12, jednu 7, respektíve dve 12 to má. Nie, a nie. Takže jedna 12, jedna 7. Tak zase toto bude teda asi 50 a toto bude 7. Zase len podľa veľkosti, ale mohli by to naozaj spraviť, že by to ukazovalo názov konkrétnej zbrane. To by bolo fajn. Aký ďalší tank? T-25. To je veľmi huncútke, to čo vyviedlo Gaijin. Ja ešte teda skôr, než sa vrátim k tomu. Dobre, tu presunul v podstate Calliope. Najprv si treba kúpiť Calliope a až potom vás to pustí si kúpiť M26 T99. To je ľudsky vyvedené. Dobrý marketingový ťah, samozrejme správený. Presunuli ho z 2 Tigry na 3. Dobre, no. A ja som sa tešil, že si teda kúpim tú M26. Takže najprv si treba kúpiť jednu a potom druhú. Tak, počkáme na Vianoce, budú akcie. Takže T25. T25, kde by to mohlo byť? T25, tu je na štvorkovom týre, T25. Je to stredný tank, ktorý má 90 mm kanón, jednu 12, jednu 7, koaxiálna 7 a tu nám má hore 50 kaliber, čo sa bude možno použiť proti lietadlám. Ináč myslím, že teraz už mali by dostať v tomto páči, písali, sčítal som, že teda zbrane strelné koaxiálne dostanú všetky tanky, čo ich mali, tak uvidíme. Som zvedavý. Pancier, to má zase teda ako stredný tank nič moc. Má to 5 členov posádky, muníciu to nosí dole, tu nám má strelec nejak pri sebe. Vzadu to má prevodovku, takže v podstate celkom treba si dať bacha na zadok. Čo nám teda ďalší tank americký je teda tá T-92, M26 T-99, teda to je ten raketový nový tank, na ktorý som sa teda tešil, že si ho kúpim. A neskôr si ho teda aj kúpim. Som zvedavý, vyskúšame si to, dáme si testovaciu jazdu. Pozrieme sa na to, čo to má. Má to 90 mm kanón. Má to jednu 762 a 44 rakiet. No som zvedavý na účinnosť tých rakiet. Pancierovanie. Keďže je to stredný tank, takže má pancierovanie také leda bolo, čo v podstate na stredný tank stačí. Vpredu má už ale lepšie, 100 mm v podstate. Pancier, tu na vpredu až 114. Určite sa teda treba vyhýbať zásahom z boku. Má to opäť 5 členov posádky, munícia. Zaujímalo by ma, čo spraví pri zásahu nepriateľským tankom tie rakety. Či vybuchnú, alebo ich to odtrhne, alebo čo to s nimi spraví. To by ma zaujímalo. Na boku to má nádrže, vzadu to má prevodovku, motor je chránený palivovými nádržmi v podstate. A z boku má uložené náboje, aj vo vrži, aj v korbe. Tak uvidíme. Poďme sa teda pozrieť, lebo som hodne zvedavý. Čiže čo to používa, aké náboje? Klasicky, nejaké ihly, výbušné, to sú APCR-ka. 290 na 2 km 190, 114, 90, takže vidím to, že sa asi najviac budú používať M82 a 304 a samozrejme rakety. Poďme sa pozrieť na testovaciu jazdu. Dáme si simulátor. Nemôžem si vybrať, to je blbé, dobré.
Deň, tak, OK, let's go. No. Ó, vidím tu hlaveň. No. Ó, zaujímavý efekt. Ale spravím to takto. Pustím tam realistické. Sice nerad, ale... OK, pustíme si tam realistický test, aby som sa mohol pozrieť na tank zvonku. Tak, ešte raz. Ó, nové pozadie, parádička. Vypadá to dobre tak, že... No. Čiže mi to zobrazuje, mi to ukazuje, že mám aktuálne 127 priemerné FPS na maximálnych detailoch, čo je celkom slušná nový engine. Takže celkom dobre to akceleruje. Pozriem sa, ak mám nastavený zvuk. Sound. Trošku tomu vypeckujem. O 1 stupeň. No dobre, myslím, že stačí to, myslím, že docela. Takže posádka vypadá, že je OK, munícia. Tak poďme skúsiť. Toto strieľam. Pohľady. Aha, zaujímavé. Takže len na simulátore sa zobrazuje dielo. Pri realistických a arkádach sa pravdepodobne nebude zobrazovať. Zaujímavé, zaujímavé. Ďalekohľad. Ako funguje zameriavanie. Inštruktor tank control. Zoom kamera. Track. Tank target tracking. Tam si to dám. Tčko. Radio ne, asi ne. R-ko. Vyskúšame R-ko. OK. Crosshair lighting. Tank. Repair. Neviem, čo nové pribudlo. Cancel artillery. Zrušiť. Zaujímavé. Rangefinder. Co to kurne? Tak to vyskúšame takto potom. Dáme rangefinder, dáme sem. Aha, to bude asi ten zameriavač vzdálenosti. To bude toto, nie tamto. Replace. Jo, takže to je zameriavač vzdialenosť. No, čo mi to napísalo? 200? Tak uvidíme. 600. Zaujímavé. Funguje to fajn. Len to mohli spraviť možno viacej realistické. 600. Ešte jediná vec, čo mi vadí, je veľkosť mapy. Interface. Takže mapu dáme čo najmenšiu. Ešte čo som si všimol teda, že sa znížil zoom. Už to tak nezumuje. Čože je dobré. Teraz som v podstate nazumovaný na max z pohľadu strelca. Z pohľadu veliteľa zoomujem. Mám to všetko.
Funguje tu na zameriavanej vzdialenosti? Ne, nefunguje. A tu na za to funguje natáčanie veže. Keď kliknem myškou, tak v podstate kapitán dá strelcovi povel, aby sa natočil. Teraz keď sa prepnem do strelca, tak som v podstate prepnutý strelcovi a môžem zameriať. A myslím, že to bude len otázka času, kedy sa naučí človek lepšie odhadovať vzdialenosť a je to 400 metrov, takže 400 metrov plus minus asi takto, strelba pál. No, je po tanku. Takže ďalší tank. To bol myslím, že nejakých 600 metrov, ne? Vyskúšame. Zamerať 600 metrov, takže 2, 4, zásah. Takže gunner, loader sú dead. A ideme ďalší výstrel. Vedľa, trošku nadvihnem. A bijeme. Poď. Strelba. Zásah. Je po tanku. Dobre, poďme sa pozrieť na to najzaujímavejšie, na raketky. Dobre, takže rakety si treba nastaviť. Tank, control. A kde nájdem secondary from special guns? Medzerník? Wow, ty vole, hezky. On to bude síce teda možno niekde inde, nie na medzerník. Čo je toto? To je mouse, myška. Tak čo, skúsime? Aká má vzdialenosť? Či sa trafím? Zameriame si. Dobre, som zaujímavý na max, zameriam. 600 metrov? No to pochybujem. Alebo že by bolo 600 metrov? Možno aj ťažko povedať. Rangefinder píše, že áno. No, to by malo byť niekde tu na. Zásah. Tak zjavne to funguje, no. Zjavne to funguje. Skúsim streliť na prednú časť. Tak nic, dobre. Trefa, ale skúsim zapnúť túto fičurinu. Zapnúť si trávu v zameriavači. To bude vyzerať. Vyzerá to zarastené, ale len na blízku. Zrejme tráva nie je schopná sa renderovať na väčšiu vzdialenosť. Ale tak počítam, že všetci budú mať trávu v tanku zameriavačov vypnutú, takže si to vypnem samozrejme aj ja. Že áno, aby sme videli lepšie, však čo. No, tak poďme pozrieť sa na strelbu raketami. Paráda. Nádhera, ten zvuk. Už sa teším na ten tank, keď budem mať, teda ja moc tanky nejazdím, ale teším sa každopádne. Uvidíme, ako funguje tu na strelba raketov. Hezky. Takže možno teoreticky sa bude dať použiť aj zameriavač priamo cez strelca. Že sa nebude musieť človek používať tretí pohľad, pretože to bude podľa mňa náročnejšie sa trafiť. Samozrejme, opäť záleží od jak je kto naučený. Aktuálne mám 95 fps, 90 fps. Tak, ale zase Radeon šlape.
Radeon šlape dobre, teda musím povedať, mám grafiku Radeon. A samozrejme tu najnovšiu Radeonku. Ale ten zvuk je úžasný. Čo ti jebe? Co je jas? Je to poprdali paráda proste. Uvidíme, či zostrelím strom, či sa mi podarí zostreliť strom. Ne. Konečne to opravili. Padol. OK. Možno s delom a s raketami. Ale to bude... To je myslím, že dobré, pretože aspoň nebudú sa strieľať proste stromy dole s gulometom. Takže opäť pre tých, čo strieľali stromy, tak budú mať ochrancovia prírody v Greenspace, budú mať radosť. Tak poďme sa pozrieť na tigra. Zásah raketou. 3, 2, 1, pal. Nič. Nejaký jemný prienik. Skúsime sem. Vedľa. Dobre, takže teraz pôjde ktorá. Zajímavé. No neviem. Jedna, druhá, tretia. Zapálil som tigra. Tiger je dole. Jedna, druhá, prvá, druhá, tretia. Štvrtá, raz, dva, 3, 4. Ako to strieľa? Aha, jasne, rozumiem. Chápe, strieľa v podstate po jednotlivých radách. Takže keď je tam 4, vystrelí 4, potom ide z druhú stranu. Teraz sa mi čo? Aj sa mi rakety nabijú? Či nabijú? Alebo ako? Alebo si mám niečo nastaviť? Tank control. Rangefinder, mouse wheel zoom. Tank repair, crosshair, zoom kamera. Zoom kamera, nemám nastavenú zoom kameru. Nevadí. Ktoré loadnem? Reset weapon, reset, select machine gun. Zajímavé. Môžem si nastaviť láže zbrane. Ale nevidím to, takže čo sa mi teraz... Nenačítajú sa mi... Nenačítajú. Neprezbrojím sa? Vzájemno, škoda no. Tak ideme do hangáru. Alebo dáme restart. Yes, restart.
Tak, poďme znova sa pozrieť na to. Na streľbu raketou. Takže najbližšie. Tráva vyzerá relatívne dobré. Som zvedavý na tých chudákov, čo používali ultra low quality, pretože teraz už dohrali na ultra low quality. Budú mať minimálne všetci rovnaké nastavenie, takže nech si dáte akékoľvek nastavenie. Čo sa týka tankov, tak proste budete tam mať všetci základ rovnaký. Akurát, že to na tom ultra low quality nastavení to bude nechutné, shit, graficky nehrateľné. Je to bude v podstate ako mlieko. Keď si to chce človek užiť po grafickej stránke, po hrateľnej stránke, určite nepoužívať minimálne nastavenia. Alebo už to. Určite tráva a podobné, to si vypnem aj, keď budem hrať tanky na CVčkách. Takže o tom nie je reč. Takže vidíme, že tu mám trávu a teraz tu mám vypnutú trávu, tak poďme vyskúšať streliť. Ktorý začne prvej streliť? Raketa. Správa. Dobre, takže tu som prestrelil jednou ranou tohto Pantera. Tak poďme vyskúšať Tigra. Ja myslím, že som tiež zapálil. Trefa. No. Tak, poďme vyskúšame strelám. Vedľa. Tak, kapánek vyšiel. Co to? Som sa netrafil? Evidentné. Zásah. Takže teraz na druhú stranu. Ešte jedna pôjde. Evidentne mu to z boku moc nerobí, ale prišiel opás, no, takže... Prišiel opás. A teraz išiel ráno dole. Takže dá sa dať, najprv mu treba zrušiť bočné pancierované a potom do boku na jednu ránu. Ideme sa pozrieť na Tigra ešte. Každopádne vyzerá to teraz, vyzerá to dobre, no. Sice aj predtým to vyzeralo dobre, ten engine, ale teraz vyzerá engine trošku lepšie. No tak poďme na to. Let's go, baby. Teraz z ktorej strany budem strieľať? Z pravej. Nič. Zásah. No, to bude chcieť sa s tým naučiť strieľať. Bude to zábava, každopádne. Toto si určite kúpim. Ale určite slabé miesto jak Tigra, jeden za druhým, napríklad pozerám. Každopádne som mu zrušil pás, takže zrušite mu pás, môžete sa za ním priplaziť dozadu a jednoducho ho proste odprasknúť. Či už s raketami alebo s kanonom.
to je tiež dobrý efekt. Teraz v podstate mám minimálne otáčky tank. A keď pridám, tak to pekne zadymí. Pohrali sa s tým, no. Genji sa s tým pohral. A keby opravil tie blbosti, čo má opraviť, a nehral sa s takýmito chujovníkami a robil to, čo má. Tak, poďme sa pozrieť za mouseom. Kde je mouse? Mouse by mal byť niekde tu na. Nevidím ho. Už ho vidím. Zaujímavé, vypadá to veľmi zaujímavé, ten pancier. Každopádne sa s tým pohrali, aj to, akože sa musí nechať. Ale tu na strunky vyzerajú veľmi dobré. Detaily sa pohrali, čo sa týka grafickej stránky sa s tým fakt pohrali, starali sa s tým hodne dlho. Enemy spotted. Vedľa. Strelbal raketou za jazdy. Treba. Dá sa. Enemy down. Poďme vyskúšať strelbu na diaľku. Strom. Takže strom už doteraz sa pripojil. Strom teraz už jednoduchou strelbou z gulometa v tanku nezničíte. Musíte použiť väčší kaliber. Hej, a je dole. Zavadza, takže. Ešte tu je jeden, čo zavadza. Takže teraz sa... dobre. Prizumujem. Vedľa. Takže... Čo? Ako na to? Jo, trefa, strom je dole, takže poďme strieľať teraz s raketami na mousa. Dobre, takže vyššie, skúsime si... Ale najprv si zistím, že ak som ďaleko, cez rangefinder, cez zameriava vzdialenosti. 500 metrov, dobre, takže 500 metrov si tam hodím vzdialenosť 2800 a strelba. Takže ne, takže vyššie. Skúsim dvojnásobok. To bolo moc, takže skúsim menej. Minútka pauza, nechcem naspäť.
Tak som naspäť, takže vyskúšame teda, trošku som si znížil, keďže to letelo za mouse. Strelba. Zásah, ale evidentne to proste nič nespraví, nebudú to proste rakety. No, to bolo za. Priamy dopad. Nebudú to pravdepodobne rakety určené na ničenie priamo tankov. Nejakou preraznou hlavicou. Poďme bližšie, aspoň teda nie je na taký pancír, aký má mouse. No. Dva. Strelba za jazdy. Trošku to kolíše. Môžeme tu polemizovať o tom, že to čo tak kolíše. Nevypadá teda. Ťažko povedať, aký je ten terén pod tou trávou, alebo či to proste na schválne, ak tam pridali to kolísanie, aby to proste bolo úplne hore-dole. A teraz tam nejaký kopec bol, takže OK, dajme to. Však všetci chceme, aby boli War Thunder čo najrealistickejší, ja nechceme arkádu. Arkádových hier tu máme dosť. My nechceme arkády, my chceme simulátory čo najvernejšie, proste aby to bolo. Strelba, nič. Skúsim mu trafiť čo? Nádrž. To nič také. To by mohli spraviť, že by sa to dalo ostreliť. Tieto vecičky na tankoch. Mohlo by to odletieť, lebo neverím tomu, že by tá nádrž po zásahu že by vydržala. Tomu neverím, hej. Takže poďme. No tu nejaké diúry, ale neprešlo to. Prestrelil som ho, dobre, takže možno dvakrát cez tú istú dieru sa bude dať prestreliť. Strelba s raketou. Dobre. Wow. Mouseovi to evidentne nič nespravilo. Má tu síce pár zásahov, ale nič. Dobre, tak skúsime streliť do toho istého miesta. Hezky. Že by to spravili, že sa dá prestreliť jedno to isté miesto viacejkrát, to by bolo fajn. Aj keď osobne tomu neverím. Dobre, skúsime niečo, že munícia bude niekde tu, no asi pravdepodobne. Priamy zásah munície. Zničená. A poďme skúsiť prestrelať. Dobre, tak ďalšia munícia. Poď, nabíjaj, go. Zajímavé, z takéto blízky sa to dá preraziť. Dobre. A zábavka, rakeťák. Určite si ho kúpim. Ale samozrejme, počkám si na akciu, že nemá zmysel to kupovať za v podstate plné goldy. Lebo jeden tank za 9,5, druhý za 5,5, čo je teda trošku veľa. Tak uvidíme, no. Každopádne vypadá to dobré. Poďme skúšať ďalší tank. Ďalší tank.
To by mohlo byť asi všetko. T92, T25, M26. To bolo asi všetko, čo sa týka Američanov. T92. Môžeme sa pozrieť na T92. Tak asi ne. Vlastne, keďže ho nemám vyskúmaný, takže si ho nepozrieme. Tak poďme pozrieť nemecké tanky, tie niektoré vyskúmané mám. Panzerfahr 42. Dobre, poďme po rade. Čo je tu nové? Čo je tu nové? Čo je tu nové? Toto vysúvanie mimo teda nejak... Lepšie to bolo do boku. Lebo tu na človek, keď si chce vybrať tento spodný tank, tak sa môže prekliknúť. Je to síce len otázka zvyku, ale je to také... Keby sa to aspoň nevysúvalo. Takúto meničku. Takže... Panzerwehr 42. Dunaj. Takže ďalší rakeťák nemecký. Pozrieme sa na to. Preview. Vypadá to veľmi zaujímavo. Má to jeden machine gun 42, 792 a 10 raket. Pancierované teda opäť, keďže je to autičko, ľahké pancierované, takže je to, má to slabý pancier. Vpredu to má motor, palivo to má vzadu, tu má strelca, šoféra a veliteľa, prevodovečka. Dobre, poďme sa pozrieť na testovaciu jazdu. Dáme si teda opäť Realistic Battles. No. Wow, tak toto bolo nádhera. To bol nádherný zvuk. To bolo paráda. To je sila. Čo tam máme za tank? Nejaký americký veľký. Machine gun. Machine gun. Reload. No, tak ne. Tak poďme bližšie, nech vidíme, aký to má devastačný účinok. Alebo na takú vzdialku, čo by som asi potreboval hodne, kým by som sa trafil. Ešte by mohli spraviť nejaký ukazovateľ progresu, keď sa nabíja mašinka. Keď sa nabíja zbraň, mohli by ukázať, jak je nabíja progres. OK, tak poďme na to. Čože? Som nejaký slepý, ne? No, veď preto. Zásah. Poďme na ďalší.
je 34. Nie, tak trošku vyššie. Myslím, že to zasah bol, ale evidentne to nič nerobí. Až teraz zásah. Zapálený, ešte sa môže stále uhasiť. Ja som bez raket. A rakety sa evidentne nedobíjajú. Neviem, či treba niečo stlačiť, alebo dáme restart. Tak fajn. Som tu zase. Máme si ďalšie kolo. Každopádne ten zvuk je perfektný. Tie raketky moc účinné nie sú, ako tam na to pozerám. To už väčší damage spôsobuje machine gun na gulomet. Aha. Jo, to isté. To by mohli opraviť. Každopádne zvuk, ktorý to vydáva pri strelbe, je perfektný. Perfektný, poprdali. Stavíme. A čelňáka. Prásk. Zajímavé. Sa pozrieť na tie rakety, ako vypadajú. Vyzerajú zaujímavé. Neviem, čo je to za rakety. Nie som odborný taký, takže nemám ani shine, čo je to za rakety. Ale to nevadí. Pretože sú tu odborníci, ktorí to budú vedieť. Ja sa teda venujem lietadlám, konkrétne simulátorom. No, Mamigihe mám, som teraz povedal, tak v podstate vás vítam. Tak, poďme pozrieť zblízka 34, čo to som spraví, keď to dosiahnem znova. Zásah. Z boku mám nádrž. Vieš, pekne krásne odletela. Musím skúsiť väčší tank. Akurát, že problém je s týmto trafiť na diaľku, neviem teda. Za veľa. Zase veľa. Každopádne necháva to peknú teplnú spolu za sebou. Pekné, tam som sa trafil. Druhý zásah. Zážeh. A je po tanku. Takže budú sa dať s ním ničiť aj tanky. Len to bude chcieť sa proste naučiť, už mi nič nezostalo. Bude sa to chcieť naučiť proste zameriavať na diaľku, alebo je to potom relatívne nebezpečné. Bude to sranda, no. Dobre, poďme pozrieť ďalší nemecký tank.
No, ďalší tank je tam Jagdpanzer 4-5. To sa píše. Tak Connection Lost, zaujímavé. Čo to je? Že by nejaký update medzi tým. Čo sa deje? Jo, jasne, rozumiem. Čo sa deje? Tak, skúsim to reštartnúť.